Našich starých materí dnes ožili v Honte na putovnom kulinárskom podujatí. Do Čekoviec by ste dnes trafili aj po slepiačky. Hontianska dedinka sa zmenila na jednu veľkú, rozvoniavajúcu kuchyňu. Klasický, jednoduchý, starodávny recept z tvarohového cesta a plnené domácimi slivkami, také tvarohové knedličky. Zemiačky s krvou a potom na to si dajú pečienku. Za tým sa dobre, že pije. Tradičné recepty oprášili nielen skúsené gazdinky. Najmladšie kuchárky mali sotva 15 rokov. Halušky robíme brinzové doma so starkou a tuto s vajcom sme sa naučili ako keby také samé. Konkurovali im dokonca mládenci. Palacinky plnené bravčovinou, práve že to vyhráme, ne? A objavili sa aj netradičné kombinácie, napríklad v cesnačke. Ja som si to prilepšila, halušky dáme do toho. Všetky pokrmy boli pripravené výlučne z domácich surovín, aj na to dohliadali porodcovia, tí, ktorí si chuť tradičných jedál ešte pamätajú, ale aj senzorický analytik. Venujem sa zmyslovému hodnoteniu potravín. Chuť, pach, celkový teda dojem po tom jedle. Harula je vynikajúca. Vidno, že domáca majoránka a dosť veľa cesnaku. To cítiť. My gazdine to vieme. O návrat k pôvodným jedlám sa v Honte nesnažia náhodou. Na niektoré sa takmer zabudlo, vraj aj na nenápadnú pochutinu, ktorá je silným vylepšovákom zdravia. Petržlenová mňaď má obrovský obsah vitamínu C, ktorý má veľkú afinitu práve k pružnosti ciev. Netreba ju zahodzovať, skúste si ju znovu vrátiť na jedálny lístok. A tohtoročný víťaz možno vás inšpiruje skovanú vo vajce z Horného Badína. Skúvam ho do tohto klobáskového mäska. No a potom ho obalím normálne v trojobale, vyprážim. Recept mám od svokry. Lenka Stanková, televízia Markíza.